Dobrý deň, myslím, že vás teraz poriadne prekvapím. Ukážem vám, ako urobiť plnohodnotné jedlo, mäso, prílohu aj zeleninu bez toho, aby ste čokoľvek varili samostatne. Takže žiadne stajte pri šporáku, žiadne koperiado. Celý trik je v tom, že všetko vkladáme do formy úplne surové. Surová pohánka, mäso, zelenina, všetko naraz. Je to maximálny výsledok za minimálny čas. Len to zalejeme, dáme piecť a vznikne z toho niečo geniálne. Poďme sa pozrieť, ako na to. Použite formu, v ktorej sa dá zapekať. Ja mám túto z IKEA. Objem je 1 liter. Má aj pokrievku, lebo sa v nej jedlo veľmi dobre sa skladuje potom. Budeme potrebovať váhu alebo odmierky. Tu vidíte koľko. Použila som tu tretinovú. Áno, nasypeme 73 gramov. Tento pomer treba dodržať, inak to nebude ono. Takže pohánku potom omijeme a dolejeme dvojnásobkom vody. Celý recept je v popise pod videom. Sú tam presne ingrediencie, aby to bolo akurát. Kurácie prsia už som pokrajala, tiež idú dnu za surova. Všetko to tam povkladáme. Ja som bola z toho hotová. Pridáme mrazenú zeleninu, kľudne ju tam dajte nerozmrazenú, ona je tiež puštie šťavu a po 2 paradajky na jednu misku. Rúru som už aj zapla. No, kým to dokončíme, sa zohrie. Paradajky pokrajáme, dodajú tomu veľmi dobrú kyslosť. Tu som zabudla posoliť, takže vy to celé určite posoľte. No a teraz ideme na zálievku. Robím ju na 2 formy, ale v popise bude recept na 1 porciu, na 1 formu. Dáme sušený cesnák, cibuľu pre chuť, vajíčko, mozzarella, všetko to zmiešame. Keďže je to dvojitá dávka, rozdelím ju približne na 2 porcie a rozotriem. Posypeme oregánom alebo dajte bylinky podľa seba. Prikryjeme alobálom a dáme piecť. To je celé varenie, čo sa mi veľmi páči. Pečieme 50 minút. Približne v polovici som dala alobál preč. Tu už sa dopieka bez obálu. Bola som veľmi zvedavá, čo bude s tou pohánkou surovou. Skontrolovala som a pozrite, krásne sa opiekla, je hotová, pohánka je prekrásna, super. Aj mäso je hotové, robila som to poprvýkrát a som bola z toho nadšená, takže chápete, v podstate nič netreba robiť. Všetko len pohádžete to tam do mísiek a dáte zapiecť. A tých 50 minút máte voľno, môžeme pritom chudnúť. Áno, ukazujem vám, že 1 porcia je polovica tejto sklenenej nádoby. Má objem 1 liter, kúpila som ju v IKEA. Keď to vychladne, je to geniálne na cesty alebo pre manžela do práce. Tu ešte dosoľujem, lebo som na soľ zabudla. Nemalo to takú výraznú chuť, takže áno, a dochuťte podľa seba. Výborne, napíšte mi, či ste z toho takí prekvapení ako ja a majte sa pekne, dovidenia.